Ďalšou témou, ktorú si preberieme, je slnečná sústava. Slnečnú sústavu tvorí Slnko, ktoré je vlastne jej stredom a okolo neho obieha 8 planét v eliptických dráhach. Hovoríme o tzv. Heliocentrizme. Kedysi v dávnej minulosti bol teda trend, že Zem je stredobodom vesmíru a hovorilo sa o geocentrizme, ale tento geocentrizmus vyvrátil Galileo Galilei, kedy povedal, že teda Slnko je stredobodom vesmíru. Následne to dokázali aj Kepler a Kopernik. Vzdialenosť sa medzi tými jednotnými planetami alebo celkovo medzi tými objektmi v slnečnej sústave sa udáva v astronomických jednotkách, ktoré sa označujú ako Astronomic Unit, čo je v podstate stredná vzdialenosť Zeme od Slnka a jej veľkosť alebo jej hodnota je 1,496 × 10^11 km, čiže je to naozaj veľká vzdialenosť. Takisto máme rôzne iné vzdialenosti a to jednou je vzdialenosť hviezd, ktorá sa udáva v tzv. Jednotkách parsec, čo je v podstate 3,26 svetelného roka. Čiže z toho nám je jasné porovnanie týchto dvoch vzdialeností, že vzdialenosť hviezd je oveľa väčšia ako vzdialenosť planet a to už aj z toho dôvodu, pretože my v našej slnečnej sústave máme tie vzdialenosti týchto planet od nás, alebo teda od Slnka, relatívne dobre zmapované, kdežto hviezdy ešte ani zďaleka nie. Najbližšia hviezda je od nás 1,3 parseku. Svetelný rok je v podstate je údaj, ktorým vyjadrujeme svetlo, alebo je údaj, ktorý vyjadruje v podstate rýchlosť alebo rýchlosť toho svetla, ktoré prejde vo vákuum za jeden rok. Vákuum sa berie ako vesmír, pretože my vieme, že vesmír je v podstate vákuum. Okrem planét obsahuje naša slnečná sústava aj ďalšie telesá, ako sú hviezdy, asteroidy, kométy, meteóry. Hviezdy vlastne vznikajú z medzihviezdneho plynu. Ten medzihviezdny plyn sa pomocou tlaku a rôznych teplôt a chemických procesov sláča, vzniká tzv. Hmlovina a z tej hmloviny alebo v tej hmlovine sa v podstate rodia nové hviezdy. Tieto hviezdy zväčša majú, aspoň v našej slnečnej sústave, majú zväčša heliové jadro a takisto majú rôzne štádia vývoja. Takisto majú aj rôzne hmotnosti. Čiže odtedy, ako sa hviezda narodí a zomrie, prebehne miliardy rokov a rôzne tie štádia vývoja, takisto tie hviezdy si môžeme povedať, že sú ako ľudia. Áno, počas toho štádia života svojho naberajú alebo strácajú hmotnosť, až nakoniec dosiahnu určitý bod, kedy tá hviezda už prestane byť hviezdou, prestane svietiť a vzniká tzv. Neutrónová hviezda, alebo inak povedané aj teda biely alebo čierny trpaslík. Tie hmotnosti hviezd sú naozaj obrovské, hej, od 1,4 mega do 5 mega. Tie 1,4 megové sú bieli trpaslíci, tie nad 5 mega sú všetko neutrónové hviezdy. Ďalším členom tejto slnečnej sústavy sú tzv. Asteroidy. Sú to malé planetky. Najviac týchto asteroidov prebieha, alebo teda najviac ich je medzi Marsom a Jupiterom v tej dráhe. Tomu sa vlastne hovorí ešte tzv. Pásmo života, kde ešte relatívne by mohol existovať život. Majú tieto asteroidy nepravidelný tvar a takisto aj veľkosť. Sú to od niekoľko desiatok metrov až po niekoľko stoviek kilometrov. Najväčší z týchto asteroidov je Cerest, ten má priemer 470 km. Ďalšou súčasťou slnečnej sústavy sú kométy. Kométy sú v podstate takisto nepravidelné telesa, ktoré sú zložené z nejakého zmrznutého čpavku, metánu a rôznych tých medzihviezdnych alebo vesmírnych častíc, ako sú úlomky medzihviezdne, meteorické častice. Všetko je to zmrznuté, pretože vieme, že vo vesmíre je teda veľký chlad a obieha okolo slnečnej sústavy alebo po eliptických dráhach. Tým, že v podstate sa tieto komety rozpadajú, to, že sa komety rozpadajú, spôsobuje Slnko. A oni vlastne, keď sa rozpadajú, tak vidíme na tých kométach, že majú nejaký chvost. Tomu chvostu sa hovorí kóma a je to v podstate plynný obal a vždy smeruje od Slnka. No, po rozpade komet vznikajú tzv. Meteóry. No a to sú meteóry, sú v podstate pre nás veľmi nebezpečné, pretože môžu spôsobiť nejakú katastrofu. Väčšina z nich, z týchto meteórov, neprejde cez atmosféru Zeme, ale tie väčšie prejdú a potom naozaj môžu
spôsobiť katastrofu takých rozmerov, ako bolo to, že vyhynuli v podstate dinosauri, spôsobilo vyhnutie dinosaurov. Takže ešte raz si môžeme v rýchlosti zopakovať, že čo je to slnečná sústava, že je založená na heliocentrizme, že teda stredom našej slnečnej sústavy je Slnko. Vzdialenosti medzi planetami sú naozaj veľmi vysoké, veľmi veľké a udávajú sa v astronomických jednotkách. Ďalej vzdialenosť hviezd sa udáva v parsekoch. Svetelný rok je teda je čas, za ktorý prejde svetlo vo váku za jeden rok. Máme okrem planét aj ďalšie časti slnečnej sústavy, a to sú hviezdy, asteroidy, komety a meteory.